Dobré ráno. Ja sa veľmi teším, že tu môžem stať a že aj týmto spôsobom môžeme budovať ten najvzácnejší vzťah, ktorý máme, daný od Pána Boha pre ľudské bytosti na tejto zemi, a to je vzťah muža a ženy. A na začiatok ja sa chcem spýtať a chcem aj vás poprosiť, aby ste sa tak poobzerali, pretože je to taký dar, ktorý máme aj v tomto spoločenstve, že tu máme viacej generácií, že či tu máme také manželstvo, ktoré je spolu 50 rokov plus. Nemáme. 40 plus. A 50 či 40? 50 plus, áno, Stančíkovci. Vďaka Bohu. To je veľká Božia milosť. Takže aký dar máme v spoločenstve? 40 plus? A máme tam, áno, Silvia Vanihrovci a ešte Stupkovci, áno. 30 plus manželstva? Áno. Pozerajte sa, ešte niekto? Áno, ďakujeme. 20 plus, to bude viacej. Áno, hore ruky. Áno, 10 plus. Áno, výborne. A teraz špeciálny bonus pre, ak máme také, ja som to úplne neskúmala, a okolo jedného roka. Áno, dva páry, tri. Výborne. Tak, prečo extra bonus, alebo extra také upozornenie na to, extra oslava toho, pretože si uvedomujem a verím, že aj vy, že v tejto spoločnosti tie tlaky sú trošku inak orientované. A tá podpora ísť do manželstva, ísť do záväzku muža a ženy pred Bohom a pred ľuďmi nie je bežná záležitosť. Je to stále menej bežná záležitosť. Takže preto ja sa chcem v tomto spoločenstve tešiť s vami, že ste urobili tento záväzok, a aj to je svedectvo pred týmto svetom, že ste urobili takúto viditeľnú vec nasledovania vášho Boha. Tak teším sa z toho, že môžeme sa sústrediť na, ja to tak mám zadefinované sama pre seba, na najodmenujúcejší, ja som to už tu povedala raz, najchrumkavejší, najodmenujúcejší, najvzácnejší, najhlbší ľudský vzťah na tejto zemi, akým je manželstvo. A poviem vám pravdu, že troška ma tak pichlo, teraz som taká úprimná a zraniteľne, troška ma tak pichlo pri srdci, že bolo tak málo tých reakcií na ten samou podnet. A ja rozumiem tomu, že hovoriť o intimných veciach duše, verejne, čo len jeden nejaký výraz, a nie je jednoduché, keď sme neni na to zvyknutí. Ale chcela by som tak upozorniť na to, že aj Pavel vyzýva cirkev, že manželstvo, aby sme mali v úcte. A pre mňa aj to, že akýmkoľvek spôsobom, keď hovoríme o manželstve, a nech je to v úcte, pretože to nie je ľudský výmysel, nie je to iba spojenie dvoch tiel, ale je to Boží dar. Je to prevzácne spoločenstvo muža a ženy, ktorí boli stvorení na Boží obraz. Človek bol stvorený na Boží obraz a bol stvorený do vzťahu. Bol stvorený do vzťahu s Bohom a bol stvorený do vzťahu jeden s druhým. Tak ako Boh sám v sebe je vzťah, Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý, to je také pre mňa úžasné vidieť, že Boh sám v sebe je vzťah, tak aj On nás zasadil do vzťahu s Ním a do vzťahu jeden s druhým. Tak vás pozývam do takého nazerania v úcte na manželstvo, ale ako sme už mnohokrát v tomto zbore počuli, že život je o vzťahoch, tak všetky tie princípy, ktoré tu budeme pozorovať spolu, o nich hovoriť, sa netýkajú iba manželstva, ale sú univerzálne v nejakej variácii aj pre iné vzťahy, v ktorých fungujeme, pretože nie všetci sme tu manželia. Niektorí sa pripravujeme na manželstvo, niektorí sme v ňom boli. Niektorí neplánujeme ísť do manželstva, ale máme iné vzťahy. Máme vzťahy s rodičmi, máme vzťahy so súrodencami, máme vzťahy so spolupracovníkmi.
A mnohé z tých princípov fungujú a môžeme použiť v iných vzťahoch. Takže keď som rozmýšľala o tejto téme, tak mi napadla taká analogia, že keby som bola u vás na návšteve a máte úžasný tvarhový koláč a ja si ho dám a dám si jeden kúsok a ešte si zoberiem taký druhý malý, čo už je navyše, ale berem si ho, lebo je veľmi dobrý a chcem ho urobiť mojej rodine. Vypýtam si recept, vy mi ho dáte, ešte mi poviete, ešte aj na webe ho máš tam, keby sa ti stratil papierik, tak si to tam kľudne pozri, dáte mi linku. Ja odídem rozhodnutá, že tento koláč čo najskôr upečie mojej rodine, lebo bol naozaj skvelý. A teraz prídem domov a budem mi rozprávať, viete čo, taký koláč som jedla na tej návšteve. Určite vám ho urobím. A každý týždeň, takto mesiace, možno celý rok by som to hovorila a neurobila by som to. Mne to tak napadlo, že toto je taká analogia toho, že niekedy sme rozhodnutí budovať naše manželstvo a pracovať na ňom, ale neurobíme žiadnu zmenu. Neurobíme nič nové preto, aby sme si boli bližšie. A teda ja nechcem povedať, že všetci ako tu sedíme a sme v manželstvách, máme krízy. To v žiadnom prípade nehovorím. Ale toto je také pozorovanie života aj z toho, ako sprevádzam niektoré manželské páry a ako aj ja sama som prechádzala svojim vlastným manželstvom. A áno, je to súčasť toho, že sme v porušenom svete a v porušenom tele a tento zápas tu bude vždy. Akokoľvek budeme blízko Bohu, akokoľvek budeme rozhodnutí žiť s ním, tento zápas tu bude vždy, pretože je tu náš spoločný nepriateľ. A tak ja neviem, koľký z vás máte takýto obraz o manželstve, o svojom vlastnom, že áno, určite takto, s takouto iskrou, aj keď budeme mať 70 plus, budeme vyzerať v našom manželstve, že naše deti budú k nám zhliadať, naše vnúčatá budú k nám zhliadať, mládežníci v zbore budú chcieť byť ako tí manželia, ktorí sú 50 rokov spolu, lebo je to možné, dá sa to. Alebo budeme robiť spolu aktivity, aj keď budeme starší. A prečo by sme nemohli, ak nám Pán Boh dáva dobré zdravie? Predsa nič nám v tom nebráni. Ale to, čo sa niekedy stáva, je, že manžel sa ráno skôr zobudí ako manželka a pozerá na tú dámu vedľa, ktorá ešte si tam kľudne spinká. A on sa snaží ju nezobudiť a premyšľa. Kto je táto žena? A ona si tu vedľa mňa spokojne spí a ja rozmýšľam o sebe, pretože neviem pochopiť a neviem ani nájsť slova na vyjadrenie toho, čo mám v srdci. Trápim sa s tým, ako jej vyjadriť, ako ju milujem, aké sú moje túžby a plány pre nás, čoho sa bojím, mojich dobrých zámerov a toho, ako veľmi mi je ľúto, že som dovolil, aby sme boli v našej rodine na tom, tak, ako sme. Nepáči sa mi to. Sme na tom mizerne. A neviem, čo mám robiť. A inokedy sa ona zobudí skôr a pozerá sa na toho muža vedľa nej, ktorý ešte spí, spokojne si tam oddychuje a rozmýšľa, kto je tento muž, ktorého som si vzala? Čo sa to medzi nami stalo? Prečo nie je citlivejší k mojim potrebám? Zmenil sa on? Alebo som to hlavne ja, ktorá mu nerozumiem? A je to také veľké tajomstvo, prečo to tak je. A každý z nás si musí zodpovedať túto otázku sám pred sebou a pred Bohom. Ale máme veľa pomocných miest Biblii, ktoré nám v tom môžu pomôcť. Tak sa na to budeme spolu pozerať. Pre mňa je manželstvo úžasné tajomstvo. Tajomstvo o tom, že ako je to možné, že tí dvaja, keď sa na nich dívam, ktorí sa nikdy predtým nepoznali, boli cudzí ľudia, zrazu sa priťahujú, zrazu chcú byť spolu, najviac ako sa len dá, sú veľmi tvoriví v tom,
ako vymyslia nejaké 2-3 hodiny, aby mohli byť spolu. Zrazu ich vedia v svojom veľmi zanepráznenom režime dňa nájsť, a pretože vedia veľmi zrýchliť. A zrazu žasneme nad tým, že dokážu si vytvoriť taký časopriestor aj energiu, aby boli spolu. Čo to je? Čo je to tá sila, ktorá ich ťahá k sebe? Že si dôverujú. A že si neublížia. Ja mám niekedy také úplne divoké myšlienky. Rozmýšľam, že toľko nenávisti a zloby je vo svete. A ja keď sa tak večer niekedy musím presúvať mestom, tak ako to nie je úplne že najväčší pocit bezpečia. A teraz tak rozmýšľam, že tie dámy na zastávke na Zlatých pieskoch o 11. sa nemôžu tam cítiť veľmi bezpečne. Ja som, ďaká Bohu, bezpečnejšia v tom aute. Ale keby som sa tak dívala na tých mužov a ženy na zastávke, tak určite budem rozmýšľať, že asi ani on, ani ona nerozmýšľajú o tom, že by mohli byť manželmi len tak, za to, že stoja na zastávke. Proste to sa musí udiať nejaký zázrak, niečo, čo spôsobí to, že tí dvaja si dôverujú a veria, že si neublížia. A že sa rozhodli byť spolu, až kým nepomrú. Ale aj keď sme takí rozhodnutí, keď sa berieme, niečo sa po ceste môže pokaziť. A teda my vieme, že Pán Boh zamýšľal manželstvo tak, aby prebiehala jednota našich duší, nášho ducha aj nášho tela, pretože sme takto trojedine stvorení na Boží obraz. A my vieme, že, ako som už hovorila, že pretože sme v porušenom svete, v porušenom tele a máme spoločného nepriateľa, akým je aj pre Boha, Satana, tak on chce rozbiť náš vzťah s Bohom a naše vzťahy navzájom. A tak ako Danny Jones hovorí v jednej prednáške, na ktorej ste viacerí boli, že v manželstvách práve pre tie pokušenia od nášho nepriateľa niekedy si dávame najmenej milosti. A jedna naša kamarátka, ktorá bola mládežničkou, keď sme rozprávali o manželstve, tak hovorila, ja som taká rada, že môžem pozerať na manželstvo aj z inej perspektívy pre vaše svedectvo, lebo doteraz aj od kresťanov stále počúvala, že vieš, no manželstvo, to máš ťažké. Tak ona sa takmer nevydala pre tieto hlášky, ktoré počúvala, a naozaj bola vo veľkom pomikove, či vôbec má ísť do vzťahu vážneho. Ale bolo to pre ňu povzbudenie, že sa dá na manželstvo pozerať aj inač a nemusí byť ovplyvňovaná len tými príkladmi, ktoré mala v svojom blízkom okolí. Pre mňa ešte také pozorovanie života, a toto je také slovo pre nás ženy, je taká výzva, že v jednej takej štúdii bolo napísané, že väčšina mužov má v srdci túžbu robiť veci správne. A moje také pozorovanie z toho duchovného sprevádzania manželstiev je, že keď sa jedná o to, kto je prvý prosiť o odpustenie v manželstve, tak takmer na 100% sú to muži. A ja som rozmýšľala, že prečo to tak môže byť. Aj som sa ich pýtala. A oni hovoria, že ich obrovskou túžbou je naviazať spojenie. A že keď sa žena stiahne a nekomunikuje, tak oni majú pocit, že sa prerušilo spojenie a hľadajú to spojenie. A nám to nie vždy je príjemné. A ja som potom aj na základe toho, tej takej štúdie Marka Gungora, nejako pochopila, že keďže Boh tak ináč uspôsobil náš mozog ako ten mužský, že máme tak všetko prekablikované a všetko so všetkým nám súvisí, tak aspoň v mojom mozgu je to tak, že ja potrebujem nejaký čas, aby som si to tak oddelila a zasunula a potom dokážem o tom probléme, ktorý vzniká, lepšie rozprávať. A neviem, teda všetky tieto štúdie a analogie sú také, že niektoré ženy majú viacej taký iný spôsob rozmýšľania
možno viac ako muži a muži zase viac ako ženy, ale to je v poriadku, lebo nikto z nás nie je čierno-bielý. A teda zase niektorí muži sú takí, že potrebujú mať vyriešenú svoju krabičku, v ktorej je konflikt s manželkou a chcem ho čo najrýchlejšie mať vyriešený, aby bol náš vzťah v pokoji. Ale keď ja potrebujem ten čas, tak mám pocit, že sa hnevám a nechcem nadviazať spojenie, ale ja chcem, len potrebujem viac času. A keďže nekomunikujeme a nevieme vyjadrovať svoje potreby, nemáme ten zvyk, tak prichádza izolácia. A teda pozrime sa na to, ako veci môžeme robiť ináč. A v podstate celé toto naše spoločné rozmýšľanie by malo byť také špirálovité, že čo sú tie veci, ktoré nás stočia smerom dole a k tomu, že naše manželstvo neprežívame ako ten najúžasnejší, najodmenujúcejší vzťah na Zemi a ktoré sú tie veci, činnosti, spôsob rozmýšľania, ktoré nás zase ťahajú hore v tej špirále, že môžeme prežívať radosť a naplnenie vo vzťahu. Tak toto je tak, to sú také dve najtypickejšie veci, ktoré ja pozorujem, že nemáme takú túžbu prirodzenú vstupovať do sveta nášho partnera. Prirodzene to, čo sa v raji pokazilo, čo všetci vieme, ktorí trošku dlhšie poznáme Boha, je, že človek sa stal sebeckým a taká tá prirodzenosť, tá božská myslieť na druhého sa stratila hriechom. A teda nie je pre nás prirodzené vstupovať do sveta partnera. A nie je pre mňa prirodzené, že by som chcela rozumieť, pretože mám nejakú svoju vlastnú pravdu, svoje vlastné nazeranie. A teda nehovoríme si o tom, čo nás teší, čo sme nadšení, čo nás trápi, čo sa bojíme. Začíname mať tajnosti jeden pre druhým. A tým pádom tá intimita, tá dôvernosť, tá blízkosť vzťahu, tak ako ho Boh zamýšľal, je narušená. A teda, čo buduje, to je tá špirála smerom hore, to, čo buduje, je, že vedome vstupujeme do sveta partnera, chceme mu porozumieť. Otvorene si hovoríme o tom, čo nás teší, z čoho sme nadšení, čo nás trápi, čoho sa bojíme. A je to preto, aby sme mohli stať pri sebe v dobrom aj v zlom. Nemáme tajnosti, prinášame veci s tmy na svetlo a hovoríme si pravdu v láske. A ja sa musím priznať, že keď som sa znovu zrodila, keď som sa rozhodla nasledovať Ježiša ako tínedžer a začala som čítať viacej Bibliu, tak tie časti v Novom zákone, ktoré sú Pavlové listy cirkvi, som žiaľ čítala ako naozaj, že tak toto sú listy pre cirkevné zbory. A že to platí pre vzťahy v cirkevných zboroch. Ale nejako som si to nespojila, že to sú ale na prvom mieste listy, ktoré hovoria o vzťahoch pre rodinu, lebo to je to prvé miesto pre vzťahy, pre budovanie vzťahov. A tak som to mala nejako oddelené, že tu sú nejaké vzťahy v cirkevnom spoločenstve a tuto je moja rodina. A nejak som si nespojila, že všetky tie texty, celé to bohatstvo a celá tá paleta tých pomôcok, ktoré máme v tých praktických epištolách, sú pre mňa ako človeka v rodine. A je tam veľmi veľa textov, ktoré možno nemáme úplne priamo spojené s manželstvom, ale ja som vybrala niektoré. Efežanom celá kapitola, teda celá kniha mi príde ako jedna úžasná východisková kniha pre manželstvo, ako ho zamýšľal Boh. Ja milujem epištolu Efežanom a ja chcem len troška vás navnadiť na to, aby ste si ju znovu a znovu čítali, pretože tie posledné kapitoly, ktoré sa týkajú manželstva, je možné žiť práve preto, čo je tam napísané v tých prvých kapitolách. A
Pavel tam krásne pomenováva to, že čo Boh nám daroval v Kristovi. Daroval nám v ňom to predurčenie, to vyvolenie, vedel, že sa rozhodneme ho nasledovať a v ňom môžeme byť svätí a čistí v jeho láske. Stali sme sa dedičmi pre neho, pre jeho kráľovstvo. A on nás uschopňuje v jeho duchu pre to, aby sme rozumeli tej nádeji a láske, ktorou nás miloval. A je tam také konkrétne kroky sú tam o tom, ako zbúral priehrady medzi nami a ním a tým pádom medzi nami ako ľuďmi, keď sme v ňom. A vlastne všetky tie pasáže nasledujú ako taká reťaz, že a pretože toto nám daroval v Kristovi, môžeme robiť toto a toto a toto. Až skončíme teda v 4. kapitole, kde v tom od toho 17. verša čítame: Hovorím teda a dosvedčujem v Pánovi toto. Nežite už tak, ako žijú pohania v márnosti svojho zmýšľania, so zatemnenou mysľou, odsudzený Božiemu životu pre ich nevedomosť, ktorá sa ich zmocnila, pre tvrdosť ich srdca. Vo svojej otupenosti sa oddali necudnostiam, aby nenásytne páchali každú nečistotu. Vy ste sa však u Krista takým veciam neučili. Ak ste o ňom naozaj počuli a boli ste v ňom vyučení podľa pravdy, ktorá je v Ježišovi. Keď som toto čítala, tak som rozmýšľala o tom, že tie vplyvy, ktoré máme z médií, z spoločnosti, z časopisov, zo seriálov a z filmov, tie vplyvy sú tak silné, že my si vedome potrebujeme pripomínať, čo sme sa vlastne naučili od Krista. A keď Pavel toto hovorí, vy ste sa však u Krista takým veciam neučili. Tie štandardy, ktoré máte všade okolo seba, to nie sú moje štandardy. A ja rozumiem tomu, že sa to všetko na nás valí a sa to tlačí do našich rodín a do nášho života. Ale tu je návod. 22. verš. Vyzlečte si starého človeka s predchádzajúcim spôsobom života, ktorý hynie klamnými žiadosťami. Obnovte sa duchovným zmýšľaním a oblečte si nového človeka, stvoreného podľa Božího obrazu v spravodlivosti a svetosti pravdy. Preto odhoďte lož a každý hovorte pravdu svojmu blížnemu, lebo sme si navzájom údmi. Hnievajte sa, ale nehrešte. Slnko nech nezapadá nad vašim hnevom. To sú veľmi praktické rady. A asi nemáme túto pasáž s Efežanom úplne prirodzene zaradenú do manželského vzťahu. Neviem. Ja som teda nemala. Možno vy máte, tak ste šťastní ľudia. A určite to potom aj robíte, že každé ráno sa zobudíte s tým, že sa modlíte. Pane, dnes chcem zomierať svoje prirodzenosti. A chcem milovať svojho partnera, chcem milovať svoje deti, chcem im slúžiť tak, ako si im ty slúžil. Pretože to je to, na čo mi najviac záleží. Ja chcem, aby toto bola dnes moja prírodzenosť, nie sebectvo. Chcem hovoriť pravdu, nechcem mať žiadne tajnosti. Nechcem si skrývať žiadne informácie. Chcem byť úplne transparentný pred svojou manželkou, pred svojim manželom, pred svojimi deťmi. A preto si nemusím zamykať mobil, nemusím si sa skrývať na Facebooku, nemusím sa skrývať na e-maily, nemusím si to kódovať a vždy sa odhlasovať. Kľudne to môže mať otvorené, pretože všetci z mojej rodiny sa tam môžu kľudne pozrieť a vidieť, že nemám pred nimi žiadne tajnosti. Takže aj toto môže byť taká prax človeka, ktorý si oblieka nového človeka v Kristovi, pretože sa rozhodol s ním žiť. A preto nemusíme utekať za inými ľuďmi a rozprávať tajnosti, ale môžeme mať také otvorené vzťahy so svojimi partnermi. Ale asi všetci vieme, že toto úplne nefunguje každý deň a že je to každodenný zápas. Že to nie je, že sa to stane automaticky a už sme teraz naprogramovaní na program číslo 5 a už proste pôjdeme na programe číslo 5, nový človek v Kristovi a už to nebude inak. A vieme, že to, aby to mohlo takto byť, chce, aby naša vôľa bola podriadená Kristovi,
24 hodín denne. A keď som hovorila o tom prechádzaní na druhú stranu, a pre mňa to bola absolútne taká zásadná vec vo všetkých vzťahoch. Vy, ktorí ste videli takéto video o efektívnej komunikácii v krízových vzťahoch, tak tam som to vlastne zmieňovala. A to je princíp, ktorý som ja pochopila pre seba a snažím sa ho žiť najlepšie, ako viem, a ktorý funguje vo všetkých vzťahoch. A áno, nie je to jednoduché, ale učím sa to každý deň a je to veľmi vzácne. A to, čo mi pomáha, je práve to, čo som porozumela o Pánu Ježišovi. A to je to, čo čítame v Židom. Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Preniká až do oddelenia duše od ducha a kĺbov od špiku a rozsudzuje túžby a úmysly srdca. A nie to tvora, čo by bol preň neviditeľný. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša Božieho syna, držme sa vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol spolu súcitiť s našimi slabosťami, ale veľkňaza, ktorý bol vo všetkom skúšaný, ale nedopustil sa hriechu. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravý čas. A to je takéto pozorovanie môjho života, že veľakrát dávame jeden druhému nálepky. A možno my ženy sme také špeciálne v tom. A nemáme problém vypustiť také informácie typu to sú celí muži, to si celý ty, samozrejme nemôžeš byť iný, lebo tvoj otec a tak ďalej. A takéto poznámky tohoto typu sú nesmierne zraňujúce, nesmierne ponižujúce. A ešte jednu takú veľkú bolesť mám, čo pozorujem aj v tom poradenstve, že veľa mužov plakalo na sedačke u mňa v obývačke. Muži, ktorí mali vysoké manažerské pozície, skvelé posty, pravdepodobne si užívali istú úctu od svojich spolupracovníkov a plakali v obývačke a vyznávali: ja 11, 8, 9, 20 rokov mám pocit, že si zobrala niekoho iného. Cítim sa neprijatý, taký, aký som. Cítim sa, že ma stále prerábaš na niekoho, kým nie som. A tak ja to tak chcem ako takú výzvu komunikovať nám, ženám, že niekde máme toto ohrozenie. Niekde Satan má tendenciu nám takúto falošnú informáciu dať do mysle a do srdca, že neprijmame našich manželov takých, akí sú. A máme potrebu ich prerábať na niekoho, kým nie sú. Na druhej strane, keď partneri zažívajú bezpodmienečné prijatie a bezpodmienečnú lásku jeden od druhého, tak je tam nesmierny rozlet, nesmierne kvitnutie toho vzťahu. Ale je to rozhodnutie. Láska nie je emócia, je to aj emócia, ale nie je to len emócia, ako sa v mnohých piesniach spieva, alebo to počujeme, že je to krásny cit, áno, je to nádherný cit, prenádherný, vzácny Boží dar, ale to rozhodnutie, je to čin. Vlastne tá charakteristika lásky s Korinťanom 13 je akcia, akcia, akcia. Láska robí toto, toto, toto a toto nerobí. Takže možno sa môžete v rámci svojich ranných zamyslení znova k tomu vrátiť, aká je láska, že je to čin. A teda toto si môžeme darovať jeden druhému. A ja som v tomto kontexte rozmýšľania o tom vstupovaní do sveta druhého, keď nasledujeme Krista a jeho príklad, tak sa mi dostal do ruky jeden článok, o ktorom za chvíľu poviem, ale to, čo je úžasné pre mňa, že Boh toto urobil v Pánu Ježišovi, aby sme my nemohli pochybovať o tom, že nám nerozumie. Pán Ježiš tu odžil celé tie roky ako Boží syn, ale v ľudskom tele. A
On odžil všetko, čím my prechádzame. A Pavel teda hovorí, že keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol spolu súcitiť s našimi slabosťami. Lebo on bol skúšaný vo všetkom. Takže akékoľvek ťažké veci, ktoré máme, ktoré vnímame, že sú nad našu schopnosť zvládnuť ich, keďže máme takéhoto veľkňaza, pomocníka na ceste životom, do ktorého nás zasadil Boh, tak my môžeme so smelou dôverou prichádzať k nemu. A teda, keď sa vyskytne situácia napríklad, že máme problém v tom, že vidíme, že nie sme iné ako naši rodičia v tých veciach, ktoré my sme nesúhlasili s nimi a nevieme si pomôcť, jednoducho opakujeme prirodzene tie veci, ktoré oni robili. Hovorili sme o tom a nedarí sa nám to. My máme veľkňaza, za ktorým môžeme ísť a ktorého môžeme prosiť o pomoc a môžeme mu dôverovať, že nám môže dať všetko potrebné preto, aby sme mohli ísť, žiť inú kvalitu života. Ale to, čo potrebujeme urobiť, je, že si to potrebujeme priznať. My potrebujeme rozoznať, že áno, Bože, toto sú tie veci, od ktorých ja sa chcem oddeliť, pretože nerobia čest tvojmu menu a nebudujú môjho partnera. Nebudujú naše manželstvo, nebudujú tie vzťahy, v ktorých som. A tu je taká jedna veľmi taká praktická, milá vec z jednej štúdie z Univerzity California, Los Angeles. Testovali 2 mesiace 79 párov, ktoré spolu chodili. A to boli takí traja vedci, profesori, a zistili, že vzájomné zdieľanie dobrých vecí, úspechov, radostí, ktoré zažili tieto páry mimo iné vzťahy, že si zdieľali tie radosti ktoré, a úspechy, tak budovala u nich väčšiu dôveru v seba, teda sebahodnotu a väčšiu dôvernosť toho vzájomného vzťahu, ako u tých párov, ktoré si zdieľali prevažne bolestivé zážitky. Tá zdieľanie tých dobrých vecí jeden s druhým nielen budovalo sebahodnotu a vzájomnú dôveru, ale prinieslo aj silnejšie presvedčenie a istotu o tom, že ten partner bude pri ňom alebo pri nej aj v tom čase, keď veci sa nebudú dariť. To ma tak veľmi oslovilo, lebo som rozmýšľala, že aké sme my ženy, že možno máme takú prirodzenú vlastnosť, že keď sa niečo dobré deje, tak zavolám kamoške alebo mame a vieš, čo sa mi stalo, a vieš, čo som našla, a toto som si kúpila, toto som videla, s tým som sa stretla, proste nejakú radosť, že oni sú tie prvé naše kamarátky, ktoré dostanú tú najväčšiu radosť, to nadšenie a potom už nemáme potrebu našim partnerom to hovoriť, lebo už sme sa vyrozprávali. Ale to obrovská škoda, pretože to partnerstvo môže raz práve tým, že zdieľame tie naše nadšenia. A teda neviem, ako to funguje u vás mužov. Ja som zase až tak hlboko neštudovala mužský svet. Stále ma zaujíma. Ale možno aj vy to máte, že manželka nie je tá prvá, ktorá sa dozvie tie najradosnejšie veci. Tak to je také praktické povzbudenie. Môžete aj cez tie dobré veci a zdieľať, teda zdieľania dobrých vecí a budovať hlbší vzťah. A ja som teraz chcela prejsť také manželské sľuby. Neviem, aké ste si vysľubovali, ale toto sú najkrajšie manželské sľuby, za akými som sa ja stretla za svoj život. A tak by som bola rada, keby sme si ich prešli spolu a možno si oživili to, čo sme si raz sľubovali, možno inými slovami. Ale toto je niečo, k čomu pozývajú tieto sľuby pre naše manželstvo už v akomkoľvek štádiu sme, či sme spolu 50, 40, 30 rokov alebo rok. A stále potrebujeme si oživovať každé ráno, že tento muž a táto žena vedľa mňa, ktorý tu spí, je ten, ktorého som si vyvolila a sľúbila som mu tieto vzácne veci.
Tak keď sobášiaci hovorí, tak môže to hovoriť napríklad takto. Vyvoluješ si ty, Peter, Alžbeta, tohto svojho partnera ako jedinu alebo jediného spomedzi mužov a žien. Dávaš jej sám seba alebo samu seba ako dar lásky. Zavezuješ sa milovať ju a jeho vždy a milovať ho celú, milovať ju celú alebo milovať ho celého. Nie len jej alebo jeho slávu, ale aj biedu. Milovať ho takého, takú, aká je, ako ju stvoril Boh. Toto je moja najobľúbenejšia časť tohto sľubu. Nie svoju predstavu, ale skutočného človeka. Na začiatku aj na konci cesty, v čase narastania krídel, aj v čase rozdúchávania popola, aj v čase boskov, aj v čase bolestivých rozdelení. Na ceste hore, aj na ceste dolu, až po ten posledný krok. Ak je tvoje srdce pripravené, s dôverou v Božiu pomoc, odpovedz áno. Možno sa pýtate, prečo prinášam tieto sľuby, nemáme tu sobáš, ale neviem, koľko z vás si pamätáte na detaily vašej svadby. Ak nemáte video, ku ktorému sa pravidelne vraciate, že si to pravidelne oživujete a počúvate tie sľuby, ktoré ste si sľubovali a kázeň, ktorú vám kazateľ kázal. Neviem, či každý rok na výročie si robíte taký refresh. Neviem, koľký. Možno ste tu niektorí. Inšpirujte nás. Ja sa priznám, že som to nikdy nerobila. A teda je dobré sa vrátiť k tomu, aby sme si zopakovali, čo sme si sľúbili, prečo sme sa rozhodli, aký počin lásky sme urobili. Lebo to je veľký, veľký čin lásky. A to sú veľmi, veľmi silné sľuby. A teda možno máme otázku, ako je možné takto žiť? To sa nedá. To je pre nejakých iných ľudí. Ale nie pre mňa, lebo ja mám takúto minulosť a môj partner má takúto minulosť a to je nesklbiteľné. My sa budeme tak pretlkať do konca života a budeme radi. Ale ja naozaj verím v to, že preto všetko, čo sme čítali aj s Efežanom, že je tu Kristov život a všetci, ktorí sa rozhodli žiť v Kristovi a z Krista, majú ho v sebe. A preto majú tú silu a schopnosť zomierať starému spôsobu života, starému človeku a obliekať si nové. To znamená, brať si od Krista nové prejavy a myslenia, správania, ktoré sa odráža v tom partnerskom živote. A ja som poprosila dve rodiny, dva páry z našho zboru a oni boli takí ochotní porozprávať nám o ich zápasoch, o tom, čo im sa darí robiť, aby ich vzťah bol bližší, dôvernejší a čo sa im nepodarilo ako taká pomocka pre nás, že tak tadiaľ to nie, touto špirálou nechoďte, tá vedie dole a touto špirálou choďte, pretože tá vedie hore. A tak poprosím teraz Pavlinku s Ľubošom Janotkovcov, keby nám porozprávali a na záver niekoľko veľmi praktických rád, možno inšpirácií. To je znova pozorovanie z takého sprevádzania manželov. Ako môžeme sa v tej špirále posúvať hore, bližšie k sebe a môžeme naplňať svoje potreby navzájom aj takto prakticky. Chceme vás povzbudiť k tomu, aby ste si písali lístky a tuto máte hneď aj na laviciach listočky s perami, takže ak budete počúvať, môžete aj rozmýšľať, čo môžete napísať svojej partnerke, partnerovi na tomto zhromaždení jednu aspoň vec, ako byť činiteľmi slova, niečo, čo na ňom oceňujete, na nej oceňujete, nejaké vyznanie lásky. Dávajte si komplimenty, ktoré sa môžu týkať výzoru, alebo činov, alebo slov niečoho, čo vám povedal partner a bolo pre vás vzácne. A môžete znova navariť obľúbené jedlo, aj keď sa vám veľmi do toho nechce, možno, že je komplikované, ale prekvapte partnera, môžete variť spolu, je to skvelý čas na to, aby ste zdieľali deň a hľadajte stále nové spoločné aktivity v akomkoľvek veku.
Buďte tvoriví. Odvážte sa pre nečakané objatie. Neprestaňte s tým, aj keď ste v spoločnom živote už 30 rokov. Prekvapte darčekom. Pomôžte s deťmi a pošlite partnera na nejakú aktivitu, ktorá je pre ňoho vzácna. Objavujte v sebe neustále ten celý potenciál ľúbiť, pretože Boh je láska, on má nekonečné zdroje. Je tam toho ešte oveľa viac, ako si myslíme. Premýšľajme o partnerovi, o dobrom, celý deň. A môžete mu to dokázať tým, že píšete priebežne SMS-ky alebo mailíky. A to trvá niekedy len 40 sekúnd, taká pekná myšlienka, a urobí to veľký zázrak v srdci človeka. Sú tam také všelijaké, že emotions, všelijaké značky, ktoré môžete k tomu pripnúť a zmeniť to tú SMS-ku a jej atmosféru. Vyskúšajte. A dajte si vedieť, ako sa vám darí v priebehu dňa. Modlite sa aj cez média, keď nemáte priestor sa modliť tvárou v tvár. A môžete aj nahrať modlitbu a poslať. Tak vy mladší, to sú skutočne nekonečné možnosti, ktoré máme. A dáme najavo partnerovi, že nám na ňom záleží. Neprestaňme robiť tie prvé činy. Také tie veci, ktoré sme robili, keď sme spolu randili. Prečo prestaneme po viacerých rokoch manželstva? Predsa stále ho milujeme a chceme byť s ním. Pokračujme v tom a dokonaľujme to. Pozývajme jeden druhého do procesov. Toto som zistila, že je najiritujúcejším prvkom v živote párov v poslednej dobe, s tými pármi, s ktorými sa stretávam, že manželky robia rozhodnutia, manželia robia rozhodnutia, nekonzultujú ich, neprizývajú toho partnera už do samotného procesu. Oznámia finálne rozhodnutie, ale nejdu v tom spolu a potom je tam napätie. Starajme sa jeden o druhého, ale starajme sa aj my sami o seba, o svoje zdravie, pretože to, ako sa my máme, ovplyvňuje potom aj ten partnerský život, aj celý rodinný život. Hľadajme spoločné zameranie rodiny, ako môžeme slúžiť podľa potrieb jeden druhého, ale nie na úkor rodiny, aby v tom bol skutočne balans. A chcem skončiť s týmto obrázkom, ktorý tu už raz bol pri prezentácii tej našej vízie, toho rodinného centra, za ktorého sa modríme, alebo poradenského, akokoľvek to nazveme. Hovorili sme o tom, že niekedy potrebujeme pomoc zvonku, pretože nevidíme, čo sa nám znútra pokazilo. A teda, aby sme nedopadli v našich manželstvách, v našich partnerstvách ako táto archa, ktorá nevyzerá veľmi bezpečne, tak nech naše manželstvá vyzerajú naozaj ako priestor pre bezpečie jeden druhého aj pre naše deti a môžu odrážať Božiu slávu. Takže ja vás chcem povzbudiť, aby ste odišli s jedným povzbudením, ocenením alebo vyznaním lásky a dali ho svojim partnerom, aby ste neodišli bez toho. Tak ja sa chcem teraz modliť za Božiu pomoc a potom budeme spolu spievať modlitbu. Drahý Bože, ďakujeme Ti za to, že si stvoril človeka na svoj obraz. Tak sa tešíme z toho, že si zakodoval niečo zo seba do nás a vnímame to, že si nám dal schopnosť ľúbiť a obetovať sa, ale stvoril si nás aj s potrebami a ďakujeme Ti, že tie potreby máme naplnené všetky v Tebe, ale že tiež Ty sa rozhodol, že ich môžeme mať naplňané jeden druhým. Tak ďakujeme za dar manželstva, tak ťa veľmi prosím za každé manželstvo v tomto zbore, za každý jeden pár. Pane, veľmi prosíme, aby si nám daroval ten vzťah lásky, ako ho máš Ty k nám. Pane, prosíme, aby sa nám tie zdroje nevyčerpali, aby sme to nedovolili, aby sme neprestali čerpať od Teba. Ďakujeme, že ich máš dostatok pre nás, pre každý deň. Pane, rozhodujeme sa zomierať sebe a svojim prirodzenému správaniu, aby Ty si sa mohol cez nás prejavovať. Aby sme mohli milovať a podriadovať sa ako výraz lásky, úcty, a nie ako
niečo s nechuťou, ale ako výraz lásky voči tebe. Ďakujeme, že tvoj život funguje aj v tejto prevrátenej dobe. Amen.